Dobrý deň. Je mi ľúto všetkých, ktorí tomu nerozumejú, alebo to nechcú vidieť, ale jednoznačne smerujeme k novej svetovej vojne. Nejako inak sa nedajú interpretovať aktivity a kroky lídrov medzinárodného spoločenstva, predovšetkým západných krajín. To, čo sa deje v posledných dňoch, je taká eskalácia napätia, že to nemá iné vyústenie. Každý by si mal klásť otázku, kam to smeruje, čo bude ďalší krok. Ak neustále pribúdajú prípady, keď padajú jednotlivé situácie, ktoré boli ešte donedávna tabu a dnes sú už možné, dnes sú žiadané, dnes sa po nich volá. Najnovšie povolenie západných štátov útočiť raketami aj na územie Ruska je tak nebezpečná situácia, že by sa každý mal pýtať týchto lídrov, vrátane samozrejme novinárov, keby sme mali novinárov, ktorí si toto označenie zaslúžia, ako si predstavujú ďalšie kroky, alebo čo si myslia, že urobí Rusko. Naozaj si myslia, že Rusko sa bude pozerať so založenými rukami na to, ako čoraz viac štáty NATO ohrozujú ich územie? Ako francúzsky prezident skladá koalíciu štátov, ktorá by vyslala vojakov na Ukrajinu? Naozaj necítime, že sa blíži ten bod, kedy tá struna praskne a kedy Rusi urobia niečo, čo si neželá nikto, ani oni sami? Pretože nemyslíme si, že Rusi blafujú. Ak Rusi budú zahnaní do kúta, tak tie taktické jadrové zbrane na obranu svojho územia a zachovanie existencie ruského štátu použijú. A my sa opäť ženieme do vojnového konfliktu, pretože uvedomte si, že ani prvá svetová vojna sa nezačala tak, že ľudia sa zobudili do nejakého rána a povedali si, a dnes sa práve začala prvá svetová vojna. Nie, spočiatku to bola len balkánska vojna, rakúsko-srbská. Potom sa začali do toho zapájať iné štáty, až všetci pochopili, že sú v jednom obrovskom svetovom ohni a už nebolo návratu. Podobne druhá svetová vojna. Hitler vôbec nepredpokladal, že západné štáty, hlavne Angličania a Francúzi, zareagujú na prepadnutie Poľska vyhlásením vojny. On rátal s tým, že si podelia teritória a v ďalšom slede spoločne zaútočia na Rusko, respektíve Sovietsky zväz. Uvedomme si, ako nebezpečne sa blížime tejto situácii. Keď politici a generáli nezodpovedne oslavujú eskaláciu konfliktu a tvrdia, že stojíme za Ukrajinou a budeme ju brániť až do posledného ukrajinského vojaka. A medzi tou realitou, keď sa blížime naozaj k tomu bodu, keď ten stret štátov NATO a Ruska bude nevyhnutný. Varujem predtým všetkých ľudí, ktorým ešte zostal zdravý rozum. Pretože to, čo navrhujú niektoré západné štáty, či už Francúzi, či už Američania, ale napokon aj generálny tajomník Severoatlantickej aliancie na stretnutí ministrov zahraničných vecí NATO v Prahe, navrhol dve podstatné veci, ktorými sa všetko mení. Poprvé, bez nejakého väčšieho záujmu médií navrhol posilnenie právomocí generálneho tajomníka. Viete, čo to znamená? To znamená, že tá organizácia, ktorá bola aspoň formálne zväzkom slobodných štátov, má byť teraz akousi zastrešujúcou organizáciou, kde tie štáty budú pomaly strácať svoju suverenitu. Už dnes to vyzerá tak, že sa tam nerozhoduje, že každý má rovnaké práva, ako to oficiálne tvrdí propaganda. A všimnime si to z toho záverečného hľadiska, z toho záverečného stanoviska. Šéf NATO Stoltenberg povedal, že členské štáty sa zhodli na tom, že Ukrajina sa stane členom NATO. Môžem prezradiť, že človek z najbližšieho
okruhu nášho šéfa diplomacie Juraja Blanára mi povedal, že nič také sme tam nesľúbili. Lenže Severoatlantická aliancia už dlho nerozhoduje nejakým hlasovaním. Ono to tam vyzerá tak, že príde buď generálny tajomník NATO, alebo minister zahraničných vecí Spojených štátov Blinken, alebo americký prezident, podľa toho, na akej úrovni je to, a nadiktuje nejaké veci, a len ak niekto protestuje, vtedy sa dá hlasovať. Zvyčajne protestuje Nemecko alebo Francúzsko, tie silnejšie štáty, tie malé sú ticho. To znamená, že keď generálny tajomník alebo prezident Spojených štátov niečo oznámi, ostatní sú ticho a on v zápätí na tlačovej konferencii povie, že spojenci sa zhodli. Takýto podvod je to. A na čom sa spojenci akože zhodli? Vraj sa zhodli na tom, že odteraz, má sa to schváliť na júlovom samite NATO prirodzene, lebo ministri na to nemajú mandát, navrhli, že odteraz by sa mal každý rok posielať Ukrajine balík vojenskej pomoci vo výške 40 miliárd dolárov. 40 miliárd dolárov. Viete, čo to je? Spomeňte si na to, aké problémy vyvolalo v Kongrese Spojených štátov prijatie jednorázového balíka vo výške 60 miliárd dolárov. A teraz chcú posielať Ukrajine 40 miliárd dolárov, ročne chcú k tomu zaviazať všetky členské štáty, vrátane nás. A to znamená, že keď pravdepodobne vyhrá Donald Trump, nebude ochotný znášať väčšinu nákladov tak ako doteraz a väčšinu nákladov zaplatia Európania. Čiže to budú ročne 100 milióny eur z nášho štátneho rozpočtu na Ukrajinu. Bez nejakého plánu. Lebo to najhoršie, čo na tejto vojne je, že neexistuje žiadny plán, ako sa z toho dostať. My si volíme demokraticky politikov na to, aby nás zastupovali, ale zároveň v takejto situácii by sme mali od nich očakávať, že prídu s plánom, ako ukončiť tú vojnu, ako deeskalovať to napätie. A všimnite si, že sa o to nesnaží nikto. Nikto tam neprichádza s návrhom, ako tú vojnu ukončiť. Všetci hovoria len o tom, ako v tej vojne pokračovať. Ako vraj podporovať statočných Ukrajincov. Lenže kto sú to tí statoční Ukrajinci? Pýtal sa ich niekto na niečo? To je ďalšia propaganda. Veď tí Ukrajinci bojovať nechcú. Dennodenne na internete pribúdajú desiatky a desiatky nových videí, kde násilne unášajú mladých mužov odvodové gangy. V rieke Tisa, ktorý oddeluje Ukrajinu od Maďarska, len od začiatku tohto roka našli desiatky mŕtvych tiel. Postrieľali ich pohraničníci. Do Rumunska ušlo 11 000 ľudí. V Moldavsku je taká proste diaľnica, kde cez Ukrajinu idete tak, že krátko prechádzate územím Moldavska. A na tom krátkom úseku ľudia zastavujú autá a zúfalo utekajú do inej krajiny. Ukrajinci nechcú bojovať. Chápeme to? Za koho hovoria títo vojnychtiví ľudia? Za Ukrajinu určite nie. Akurát tak za nelegitímneho prezidenta Zelenského. Nelegitímneho pretože on už od 21. mája podľa ukrajinskej ústavy nie je ukrajinským prezidentom. A neberte tej propagande, ktorú sa vám snažia natlačiť do hlav propagandisti z denníka N, že podľa stanného práva sú zakázané voľby. No, to je síce pravda, ale ústava sa podľa ústavných právnikov nedá vykladať tak, že ukrajinský prezident môže pokračovať ďalej. Nie, ukrajinská ústava je v tomto jednoznačná. 21. mája, keď nebol zvolený nový prezident, mali právomoci prejsť na predsedu ukrajinského parlamentu.
Čiže my tu máme v podstate diktátora a tvárime sa, že je to legitímny prezident. Spomeňte si, to isté robili Spojené štáty a ich spojenci vrátane vtedajšieho šéfa diplomacie Korčoka, keď sa šéf opozície a predseda venezuelského parlamentu protiústavne vyhlásil za hlavu štátu. Potom z toho bolo veľké fiasko a museli to stiahnuť. Toto je podobný prípad. Teda opakujem otázku, na koho strane vlastne stojíme? Jeffrey Sachs, vynikajúci americký ekonóm a bývalý poradca viacerých amerických vlád, spomenul, že pri rozhovoroch s americkými senátormi zisťuje, že tým ľuďom vôbec nezáleží na Ukrajincoch. No dobré ráno. Viete, spýtajte sa nielen amerických senátorov, spýtajte sa tých našich vojnychtivých poslancov, Šimečku, Marcinkovu, alebo aj mimoparlamentných Náďa a podobne. Spýtajte sa ich, koľko Ukrajincov zahynulo doteraz vo vojne. Garantujem vám, že to nebudú vedieť. A viete, prečo to nevedia? Nezaujímajú sa o to. Nezaujímajú sa o to. Videl som odhady, kde sa počty mŕtvych pohybujú dokonca v rozmedzi od niekoľkých 10 000 až do 500 000 mŕtvych. Zaujíma to vôbec niekoho? Za čo tí Ukrajinci bojujú, keď nechcú bojovať a násilne ich unášajú, berú ich matkám do prvých línií? A my tu nerobíme nič preto, aby sme tento masaker zastavili a moralizujeme nad zlým Ruskom. Viete, ale ja som už spomenul, že drvivá väčšina vojen od druhej svetovej vojny sa neskončila kapituláciou, ale vyjednávaním. Je teraz úplne zbytočné hovoriť, že Rusko prepadlo Ukrajinu, porušilo medzinárodné právo. Samozrejme, toto všetko vieme, ale z tej patovej situácie sa musíme dostať. A najprv treba zastaviť boje. Viete, chápu to už aj ľudia, ktorí donedávna opakovali tú istú mantru ako propagandisti z našich denníčkov, keď český prezident Pavel povedal, že je ilúzia myslieť si, že Ukrajina dokáže dobiť svoje územia späť a to prvé, čo potrebujeme urobiť, je zastaviť vojnu a začať vyjednávať. Hurá! Presne toto hovoríme od začiatku. Viete, je úplne jedno, či tie rozhovory budú prebiehať 10 týždňov, 10 mesiacov alebo 10 rokov. Ale my potrebujeme zastaviť vojnu, zastaviť krvi prelievanie, ak vám naozaj záleží na ukrajinských životoch. Ale títo ľudia, čo horlia za posielanie zbraní Ukrajine a pokračovanie vojny, huckajú ich, podporujú ich v tom, tým o Ukrajincov vôbec nejde. Chcem, aby ste všetci pochopili, to je jedno, akého ste politického presvedčenia alebo čo si myslíte o príčinách tejto vojny. Ale chcem, aby ste všetci pochopili, že toto šialenstvo nemá iné vyústenie ako svetovú vojnu, nedaj Bože, jadrovú vojnu. Pretože prídeme do bodu, keď každému pôjde o holú existenciu. My nemôžeme predpokladať, ako sa tie rokovania skončia, viete, ale argumentovať a šermovať tým, že Rusko nechce rokovať, to je tiež hlúposť. Lebo Rusko to navrhlo asi 6-krát. Áno, kládlo si podmienky, aj nesplniteľné podmienky, ale na to je to medzinárodné spoločenstvo, aby obe krajiny prinútili sadnúť si za rokovací stôl. To je umenie diplomacie, chápeme sa? Nie vyhovárať sa, prečo to nie je možné, ale prinútiť tie štáty, aby to urobili. To je našim dlhodobým cieľom. Žiaľ, takéto iniciatívy sú potláčané, viď tá slávna v úvodzovkách pripravovaná mierová, taktiež v úvodzovkách konferencia vo Švajčiarsku. Vôbec sa nečudujem, že Čína oznámila, že túto konferenciu bude bojkotovať. A nebolo to len z dôvodov, že tam nebolo pozvané Rusko, čo je naozaj hlúposť, pretože ako môžete rokovať o miery, keď tam nie je protistrana.
Ale aj z druhého dôvodu. Číne vadilo, že sa tam má rokovať len o zelenskom pláne a o žiadnych iných mierových návrhoch, napríklad o čínskom, mexickom alebo brazílskom. A to je samozrejme problém, pretože ten Zelenského mierový plán nie je žiadnym mierovým plánom. To je ultimátum. Veľmi smiešné ultimátum mimochodom. Pretože keď prehrávate, všetci vedia, že Ukrajina prehráva, a vy si stanovujete podmienky mierové, že proste stiahnete sa, že Rusi sa musia stiahnuť z územia, vydať vojnových zločincov, zaplatiť vojnové reparácie. V tomto štádiu sú takéto podmienky smiešné. To sa nemôže skončiť inak ako fiaskom. Obvinenia Zelenského, že Čína vraj týmto odmietnutím je nejakým príveskom Ruska, sú úplne smiešné, lebo keby sme to pritiahli za vlasy, je to skôr naopak. Čína robí suverénnu zahraničnú politiku a Rusko je od nej do značnej miery závislé. Čiže počiarknuté, ščítané, ak sa všetci nespamätajú, ak nebudeme tlačiť na mier, tak tlačíme svet do svetovej vojny. A na záver taká čerešnička. Cez víkend sa bola prezidentka Čaputová rozlúčiť s pápežom Františkom. Dajme teraz nabok, že sa s ním stretla už 4. krát, že ani s dôležitými štátnikmi sa nestretáva toľko ako s hlavou rímskokatolíckej cirkvi, až to vyvoláva otázky, či sme farská republika, ale dajme toto teraz nabok. To podstatné, čo mi rezonovalo počas tej návštevy, bola otázka, ktorú by mali klásť novinári, keby sme mali naozajstných novinárov. Totižto Zuzana Čaputová sa pochválila, že spomínala so Svätým Otcom na jeho návštevu v roku 2021. Keby som bol novinárom, tak by som sa jej spýtal, a čo ste si zapamätali z tej návštevy? Pamätáte si, ako Svätý Otec vyzýval, aby sa Slovensko stalo poslom mieru v Strednej Európe? Čo ste preto urobili? Mimochodom, pri poslednej návšteve vám daroval svoju knihu Proti vojne. Čo ste si z nej prečítali? Čo ste z nej pochopili, keď tam pápež veľmi dôrazne odsudzoval vojny akéhokoľvek druhu, odsudzoval dokonca aj zbrojenie štátov NATO, odsudzoval akékoľvek snahy o pokračovanie vojen alebo hľadanie prostriedkov na to, ako viac zbrojiť a ako nenávidieť tých druhých. Čo ste si z toho vzali k srdcu? Zdá sa, že nič. Čiže opäť len nejaká malá imidžovka. Ale vy, vážení priatelia, nemusíte robiť žiadne imidžovky. Stačí, keď o pár dní pôjdete voliť. Pôjdete voliť do Európskeho parlamentu zástupcov, ktorí budú naozaj presadzovať mier. Je to veľmi jednoduché. Pretože v týchto voľbách ide naozaj o to najdôležitejšie, či Európa bude mať mierovú tvár, alebo to bude už len nejaká vojnová rada, ktorá bude len rozhodovať o tom, ako v čo najväčšej možnej miere vyrábať muníciu, ako v čo najväčšej možnej miere sa zapájať do vojen a tak ďalej a tak podobne. Je potrebné, aby ste volili takú stranu, takých kandidátov, ktorí sú zárukou toho, že v Európskom parlamente sa bude hovoriť o miery a budú sa navrhovať mierové riešenia. Samozrejme, mal by to byť mier bez extrému. A extrémizmus nepredstavujú len ľudia, ktorí nejako preferujú násilie. Dám vám takú malú pomôcku. Ako rozoznáte extrémistu od mierotvorcu? Extrémista totižto nenavrhuje to, ako práva ľudí posilniť, ale ako práva nejakým ľuďom zobrať. Šťastnú ruku pri rozhodovaní a mier s vami.